Ideme. Tu máme mŕtvého chlapa, že ho zastrelili, kamarát môj. Ale dobre. Vy musíte spolupracovať tak, ako to hovorím. Mať zaistený celý perimeter, celú zónu a byť stále istený aj pri tej samotnej prehliadke ešte minimálne jedným členom a zbývajúci ľudia z prepadového týmu, prepadové podskupiny, zistia tých ostatných, ktorí tam ležia na zemi, mŕtvych zraniach. Áno? Nikdy nepristupujete. Treba ho dokončiť. Samotne. Dokončíte ho. Prvé pravidlo je, ktoré idete, tak sa musíte dohodnúť, kto vás bude istý, kto vás bude pútať. Dušan ma napríklad istí, ja mu poviem, že idem pútať. Jasné? Vtedy zoberiem samopál, púšťam ho z rúk, doteraz som strieľal, môžem aj odistený, urobím kontrolu, zaistím, dám si ho nabok. Áno? Prichádzam k nemu tou stranou, aby sa mi nemohol, ak by zle odhadný, dostať ku zbrani. Čiže prichádzam k nemu o sekundárnu stranu. Hej, že zbraň mám mimo. Rozumieme, čo hovorím? No. Teraz prichádzam k nemu, že v prvom rade odhadli sme ho na mŕtvého, ale môže mať pod sebou výbušninu, granát, ktorý držal, stlačila sa poistka, nevybuchol. Nemôžem urobiť to, že teraz prídem, teraz si ho takto ja otočím, teraz buch! A môžeme zakričať tak granát, ale sme mŕtvi. Dobre? Takže tam je spôsob, že prídete k nemu, pozriete vizuálne, že či pod neho niečo netrčí, nejaké kábliky, alebo čo by sa vám mohlo zísť. V prvom rade musíte dodržať bezpečnosť, zistiť, či pod ním nie je granát. Alebo nejaká výbušnina, alebo niečo podobné. Pri tejto istej činnosti, tu sa budete pohybovať na malom priestore v tej killzóne, je dôležité, aby ste si nechodili, si stále upozorňuje popred ústia hlavy. Keby sa to stalo, tak ten druhý idete, tak vám musí upozorniť, pôjdete ponad, alebo sa vám stiahne, áno, ale nechodiť popred. To možná sa situácia, vy teraz toto držíte, a je zamyslený, idem takto, on sa vtedy pohne, zníži na viditeľnosť stres, začnete strieľať, minimálne prídem o kolena a potom by sa mi slnko chodí. Takže som prišiel, tu mám vystiaceho chlapa. Ideme urobiť kontrolu, ja si na neho lahnem, ide tak, aby dokázal vidieť pod neho, dohodneme sa na signál, kývne mi, ja v tom momente, ako mi on kývol, odtlačím chlapa, láhnem na ňu. Keby tam bol granát, tak tiež zláhnete na neho a čakáte, že veríte Boha, že vám nič nespraví. Dobre? Teraz pokračujete. Toto všetko prebieha v rýchlom slede. Nemôžete tam byť hodinu, pol hodiny, 20 minút. To je rýchlo sled. Potom prechádzate s tým, že v podstate si skontrolujete, čo môže byť. Zrecka, o čo idete. Keď mal zbraň pri sebe, dávate ju bokom. Dávate zbraň, buď si berete, alebo čo sa vám môže zísť. Prevrátiť sa ho naopak, dajte ruku, aby som si ho nezlomil. Na opačnú stranu, prehľadáte si ho, nájdete niečo, čo sa vám môže zísť. Keď máte chlapa, ďalšie môžete mať si vrecov, berete, dávate do toho vrecov. Čo si berete potom za sebou. Jasné, je prehľadaný. V nočnej operácii môžete použiť reflexné svetlo, nejakú reflexnú farbu, sprej aj cez denu, že mu to streknete cez. Keď toto všetko nemáte, vrátite si ho nazad. Ale si vyhraniete, dajme tomu maskáček cez hlavu, keď mu ich rozopnete. Dobre? A tým pádom, ja rozopnem ťa, rozopnete, tam by ste tie gombíky nerozopínali, ale roztrhli, alebo odrezali, to je jedno. Že by to išlo rýchlo. Teraz si ho obrátite nazad a prevrátite mu toto sem. Tým pádom viete, že tento už je prehľadaný. Aby sa vám nenastalo, že bude jeden, druhý, tretí, a teraz boha, tohto som prehľadal, alebo neprehľadal. Tohto už nie, že to bude. Dobre? Poprosil by som jednu dobrovoľníčku, na ktorej si to ešte ukážem. Nejaké detailu, vysvetľovanie, samotný postup.